Tentokrát som sám organizoval malú airsoftovú akciu na airsoftovom ihrisku Jabloňové s pár osobnosťami, pre ktorých som pripravil rýchle herné režimy, aby si mohli spraviť zaujímavý content. A ja tu mám pre vás maličký výcus, ktorý vám ukáže, aká bola atmosféra. Pozri, to je on, to je Janko Jahoda. Janko Jahoda z našich videí, to je taký ďalší sekundárny influencer kanálu John Kellins. Jak to tu je, jak to vyzerá? Dobre to je? No teraz, keď si prišiel, tak je tu krásne slniečko, vedra. Ja mám premiéru dneska. Ty si tu ešte nebol? Ja nehral ešte. A tešíš sa? Teším sa a šetrite ma. No, toto sa ešte uvidí. Dobre, Janičko, nachystaj sa. Pane Grizzly, ako sa tešíte na akciu? V prvom rade pozdravím všetkých fanúšikov, čaute. Teším sa veľmi. Koľko dneska padne zasahov? Veľa. Všetky. Takže všetky. Dobre, výborná odpoveď. Ďakujem. Radok? Ako veľmi nám natrhneš čokodíru? No, jestli to pôjde, tak hodne. Ďakujem za vaše odpovede. Môžem si vás požičať, pane? Áno. Ako sa tešíte na akciu? Strašne moc sa teším. A strašne šilný vedro. No, na to sa teším najviac. Na to vedro, jo. No jasné, budeme tak spotení, že nám budú cicky vidieť. Ako sa tešíš na akciu? Veľmi. Čo od nej očakávaš? Víťazstvo. Peniaze nedostanem. Víťazstvo. Pochybujem. Dáme si dead matchik. Ale bude to mať nejaký cieľ. Jeden tým bude musieť odniesť bombu na plentovisko, ktoré vám ukážem. A tú bombu budeš musieť 5 minút brániť, kamarád môj. Dobre? Áno, keď aktivuješ bombu, než vybuchne, trvá to 5 minút. Takže dúfam, že dovtedy ich rozmrdáte na hovna. Na také malé, hnedé. Tie, ktorí bránie? Komu fandíš? Samozrejme, že fandím ľuďom, ktorí si zakúpili tričko Airsoft Hefe, alebo zapojili do súťaže o úterko tým, že sa stal členom na tomto kanáli. Co je všechno povolený? Môžeš prsty do očí, môžeš semi, môžeš treštivé granáty, ale v prvom rade môžeš strieľať. Sem takto položíš bombu, položíš ju sem, podržíš tlačítko, ktoré vám ukáže, že máte podržať. A čakáte 5 minút. Okay. 5 minút budete brániť, dobre? Tak povolať sa, hej? No, kde ste? Dobre, majú sa nevím. Aktivé dvom. Hlavu. Ježi, dojíš do. Mám? Tri, nie. Možno jeden. Mám. Poďte sem. Aktivované. Netrafil sa. Ale stihol, to fajnalo. Ani ťa netrafil? Ja netrafil. Ani mňa? Trvaj, vyplačuj, že to je vonotálko. Modrý, máte 5 minút na bizar! Máme niekoho vonku? Modrý, máte 5 minút na bizar bomby! Dám to na disk. Dobre, idem sa pozrieť. Modrý, pozor, kamera! Modrý, kamera! Mám.
Je to? Dobré, koniec. Jo. Maličký zostrih máme za sebou, viac žiaľ nemám, pretože brutálne teplo zabíjalo techniku. Avšak hľadajte videjka na kanáloch tvorcov, ktorých sme tam mali. Myslím si, že Grizzly už má vonku gameplay. Takto nakoniec veľmi ďakujem ihrisku Jabloňové za poskytnutie ihriska a dúfam, že sa na tomto mieste, na tomto ihrisku vidíme. Koľkokrát som povedal ihrisko.